Ahojte, tak sa vám hlásim z Herengu a nakoľko mám polhodinový čas, tak som sa vám rozhodol to vám tu trochu ukázať. Začnem s prvou polovicou kempu. Za mnou už môžete vidieť hlavné miesto, kde sa odohrávajú všetky akcie, hlavné aktivity. A to sú večerné party, meetingy a taktiež lekcia. Takže, teraz vás tu trochu prevediem počasiu, poviem len toľko, že také zmeny ste ešte nezažili. Jednu chvíľu tu je slnko, 25 stupňov a zrazu je tu 10 a dážď. Takže nachádzal som sa na check-ine, kde vlastne kontrolujú pasporty a púšťajú ľudí. Taktiež v tomto boxe sa je miesto, kde môžeme my volunteeri vlastne oddychnúť. Ako môžete vidieť, volunteer. Hneď vedľa tohto je Hop Shop. To je vlastne obchod s oblečením, ktorý vás môžem trochu previesť, ale budem ticho, lebo to bude vyzerať divne. Takže sú tu brutálne kúsky, topánky, 1 000 000 oblekov, babské šaty, vzadu trička, šaty, ktoré sú ináč brutálne, že som ich ani poriadne nečekol. Pokladňa a teraz vychádzame späť, takže tu je vlastne nejaké námestičko herenské. Hneď vedľa Hop Shopu máme miesto, kde sa odohrávajú niektoré akcie. Je to ako keby provizorný bar, ktorý úplne neviem ako sa volá a na čo sa využíva. Vedľa máme opravovňu a prenájom bicyklov. Hneď vedľa toho je Nano Shop, kde, aspoň dúfam, že sa tak volá, ešte stále zisťujú, čo sa ako volá, čo sa kde nachádza. Takže na tomto mieste vlastne nachádzame všetky potrebné pomôcky na prácu. Trošku to zrýchlim. Vzadu vidíme WC, kde je to vlastne budova, kde sa nachádza private ubytovanie a rôzne ofisy, ktoré využíva Heren Camp. A teraz už chádzam do hlavnej budovy s názvom Folkets Hus, ktorej prebiehajú lekcie, večerné meetingy, rôzne premietania. Hlavná sála s skvelou mapou, kreslenou mapou Harlemu, schody do meeting roomu. Tu vám môžem ukázať moju prácu, takže tu sú toalety. Mojou prácou je pekne krásne vyčistiť každú toaletu. Pretože som vo floating group, avšak vôbec to nie je také tragické, pretože máme strašne veľa srandy a tí, ktorí to vedú, sú úplne skvelí. Tu sa nachádza, ako vstúpime dnu, tak na ľavej strane sa nachádza knihovňa, v ktorej prebieha rôzne premietania a talky. A teraz momentálne, ako vidíte, topánky, sú tu Swing Kids, pretože tento týždeň okrem boogie sú aj Swing Kids. Takže vám to trochu iba ukážem, ako vyzerá knihovňa, ale tak asi nie. Takže máme tam library a momentálne tam prebieha nejaký talk s Markusom. Od knihovny môžeme ísť dozadu, do hlavnej tanečnej miestnosti, nazývanej Dance Banan, kde prebiehajú momentálne lekcie boogie. Je to obrovská brutálna sála, ktorá je vetraná, pretože je vonku a podlaha je bombastická, pretože ju čistíme ako páni. Až na boogie po večeroch je to úplne bombastické, pretože to boogie to niekedy trošku kází s tým rock'n'rollom. Tu môžeme vidieť prvý bar, ktorý je na prízemí. Takže
si ľudia najčastejšie dávajú rôzne drinky a hlavne tacos po večeroch, keď sú hladní, ako páni. A už vás beriem teda do sály, kde prebiehajú večerné meetingy, to znamená rôzne show, ukážky a rôzne iné aktivity a taktiež tančiareň. Takže momentálne tu taktiež prebieha hodina, myslím, že nejaký beginnery Lindy Hop, takže nebudem veľmi do toho zasahovať. Je to tiež skvelá sála, úplne bombastická sála s pódium na meetingy a na showcasey, avšak zatiaľ má taký malý problémik a to je, že nemôžeme umyť podlahu a preto sa tam šmýka jak u debilov, ale ináč je všetko skvelé. Bandy sú bombastické. Neviem, čo by som vám ešte ukázal. Pretože je tu toľko milión vecí, ktoré ešte ani ja nevládam všetky. Takže ešte ideme z druhej strany do Dance Banánu. Takže tu máme nejaké miesto na sedenie vedľa Dance Banánu. Aspoň dúfam, že sa to tak volá, ja stále neviem názvy. Tam nám kýva Siena. A tu je vlastne nejaká budova s náradím a s inými pomôckami. Takže teraz obchádzam Folketshus a vraciam sa späť na malé námestičko. Takže to bola malá ukážka tohto bombastického kempu, ktorý bol zo začiatku dosť ťažký sa na neho adaptovať, pretože som stratený a musím makať, ale každým dňom je lepšie a lepšie. Nechce sa mi odtiaľ ísť, v kuse sa tancuje a vlastne na druhej strane za ulicou, ktorá križuje východ z tohto námestia, ktorú môžete vidieť vzadu, ako prichádza auto, tak za touto ulicou je vlastne kemp, kde ľudia vlastne spia a kde prebiehajú ďalšie lekcie, avšak nie večerné akcie. Ale prebiehajú tam lekcie a taktiež, keď je voľno, tak je možné si zatancovať. To vám ukážem buď ešte tento, alebo budúci týždeň. Čiže prvá hlavná miestnosť, zapamätať Folketshus. Všetkých vás pozdravujem do Brna aj všade inde, mám vás rád. A predsa ešte som si na niečo spomenul, takže si trošku pobežím. Tak zatiaľ vám poviem, čo o počasí. Počasie je tu brutálne. Teraz som vychytal, akurát presalo pršať, ale ináč je to všelijak možné. A tu ešte som zabudol ukázať mapu Európy. Nie sú tu úplne zašpendlíkované všetky miesta, ale sú vidno bodky od špendlíkov a brutálne je, že našiel som Bratislava, tu bola, to viem kto je. Potom je tu Banská Bystrica, absolútne nemám šajnu, kto to tam zapichol, ale je to niekto z Banskej. Samozrejme, Brno má taktiež bodku, to si viem predstaviť, že niekto bol, ale čo je oveľa brutálnejšie, že je tu bodka okolo Ostravy, tak to mi povedzte už vy, kto tam mohol byť. Takže len zo pár takých špecialitiek. Takže vyjdem von. A teda je tu toho toľko. Proste toto miesto je, ako povedala Hanna z Harlem Hot Shots bývalých, že toto je heaven for Lindy Hoppers, takže je to pravda. Aj keby nie ste Lindy Hoppery, je to neskutočne inšpiratívne miesto a tých aktivít je tu toľko, že to ani nemôžete stíhať. Chcete byť na vystúpení, na meetingu? Áno, tu je môj kolega a všetkých som nakazil skladbou Everything is awesome. Takže, ako som teda povedal, je tu toľko akcií, že niekedy nie je možné stihnúť úplne všetko, pretože prebiehajú v rovnakom čase, ale musíte si vybrať.
A, a tak teším sa na svoje lekcie. Verím, že budú super a taktiež a ináč ďalšia skvelá vec okolo Herenku. Keď vám niečo chýba, ľudia vám tu pomôžu neskutočne a taktiež sa pripravte na to, že ak tu raz prídete, tak tu sa nespí. Tu sa nespí. Ja som spal zo včera na dnes 3 hodiny a o 7 nástup čistiť záchody. To je proste štýl. Takže všetkých vás mám rád, pozdravujem domov a Herek Dance Camp je super.